Vraj menej bolí, keď vás poľutuje viac ľudí. Mám už vyše 855 priateľov. Nemôžem sa im pozrieť do očí, vysloviť ich meno z pamäti. Na čo? Človek je tvor spoločenský. Takto to tvrdila jedna učiteľka zo základnej školy. Ten človek však prirodzene v tej spoločnosti žiť nevie, zabudla dodať. Tu mám už tiež medzi priateľmi. Thank you.
transparentnosť. Nemáš niečo jesť? Lukyho box je tam, daj si čo chceš. Jedlo myslím. Jedlo. Nie tie bezhodkové balandologické pičoviny. Chcel som objednať pizzu, preca len bude obed. Uveriť vo vlastné dobro, kvality, to je najviac. Odmietať vlastné temno je ako zatvárať oči pred búrkou. Aj tak zmoknete. Keď som im to povedal, ani neviem, či otec na to reagoval. Tváril sa, keby si dostával pesťovky do brucha s intenzitou minimálne 110 mitočkov. Opäť nás nesklamal. Sklamal. Myslel si. Mama len plakala. No, rodičia, keď majú svoje deti, okamžite začínajú žiť ich životy. Obujú si topánky, zapnú kabát a idú životy deti namiesto toho, aby pokračovali v tých svojich a pokojne ich dožili. Máme sa rozplynuli predstavy o tom, ako nakupuje prvý kočiar, či pomáha pri bývaní. Čo by som mimochodom prijal aj ja. Len hold. Bez partnerky nemáte nárok na pomoc od vašich rodičov. Žiadne fotky detí zasadené na poličky v obývačkovej stene. Žiadne facebookové albumy hneď vedľa bláznivých spoločných dovolení so starými rodičmi. Viac sme sa o tom nebavili. Thank you.
tvoje rozhodnutie. Bába, priam životné poslanie a nie osud, ktorý ti prischol. Spoznala som zaujímavého typa. Volá sa Lukáš. Milujem ho. Vypýtal si aj moje číslo. A ja mu teraz celý deň dvíham, ale ani raz mi nezavolal. Bea. Ale to je jedno. Má zaujímavého typka, s ktorým býva. Taká raritka. Raritka? Áno, ty buzerant. Doznám ťa, chceš? Je krásny, dokonalý, úžasný. Zženštilý vôbec. Technický typ skoro stále. Niečo medzi extrovertom a introvertom. To znie ako, že hľadá ten dlhodobý vzťah. Tak ja som do toho idem, poslúšte. Naozaj? Dám ti jeho číslo. Nie, vieš čo, teraz mám niečo celkom zaujímavé rozpísané. Áno. Som prototyp homokrásavca, na ktorého každý letí? Jasné. Široké ramená. Čierne vlasy. Oči, alebo blond vlasy a modré oči. Váš názor, ale bohužiaľ to nie je správna odpoveď. A otázka je tak jednoduchá. Chodí na bielom. Kozí! Kozí!
Ahoj, si tu? Čo robíš? Nie, nie som taký. Obliekam sa. Teda sa neobliekam, teraz ti píšem. Aké by to asi bolo obliekať sa spolu? Vždy, keď sa mi páči nejaký chlap, tak si začnem predstavovať spoločné dovolenky. Raňajky u Tiffanyho v New Yorku, západ slnka na Waterloo Bridge, zámky lásky na Pont des Arts. Kam by si sa chcel ísť pozrieť? Chcel by som sa s tebou stretnúť. Mama mi založila profil na Tindri. Bea. Ako Bratislava. Preto je teraz také trendy. Všetkým ostatným to online vyšlo, tak prečo nie mne? Do dňa som si našla chlapa. Úplný týpek. Venuje sa mladým v jednom spoločenstve. Či ako sa to volá. Začali sme sa stretávať. Vôbec to nie je také zlé, ako si vy všetci myslíte. Všetci sa majú tak veľmi, veľmi, veľmi radi to bezbrehou láskou a porozumením. Držíme sa za ruky a kričíme: Hej, men! Alebo Hej, men! Zatemnil mi mozog, ale v tom zatemnení som pochopila, v čom som celé tie roky robila chybu. Nemala som lásku k sebe. Začala som vnímať realitu všeobývajúcej zlatoústej lži. Už nie som sama. Konečne som spoznala tú pravú lásku. Do piče s búzlami, s to témami, s dúhou. Nech žije láska! Jozef? Mama mi založila profil na Tindri. Holáčik. Vraj, to je teraz také trendy. A Bea? Všetkým ostatným to online vyšlo, prečo nie mne? Do dňa som si našla chlapa. Polačková? Úplný týpek. Venuje sa mladým v jednom spoločenstve. Či ako sa to volá. Jozef, začala som sa s ním stretávať. Vôbec to nie je také zlé, ako si mi to opisoval. Všetci sa tam majú tak veľmi, veľmi, veľmi radi tou bezbrehou láskou a pochopením. Držíme sa za ruky a kričíme: Amen! Alebo Amen! Vlastne neviem, ako sa volá. Zatemnil mi mozog, ale v tom zatemnení som pochopila, v čom som celé tie roky robila chybu. Nemala som lásku k sebe. Začala som vnímať realitu všeobjímajúcej zlatoústej lži. Už nie som sama. Konečne som spoznala tú pravú lásku. Do piče s búznami, s totémami, s dúhou, nech žije láska!
Nebudete vadiť, že prestaneme? A prečo? Už sme boli potom za skoku v strede toho. Prepač. Nie, nemusím sa ospravedlňovať. Tak čo by si inakšie robil? Len tak sa rozprával. Myslel som, že sa rozprávame dosť často, je všetko OK? Áno, jasne je. Dobre. Keď to tak je. Prší vonku. Áno, viem, je to... Je to pekné. Nemám rád dážď. Naozaj? Nie. Vymyslel som si to. Neznášal, keď niečo poviem a niekto sa ma spýta, že naozaj? Hádaj, čo minulý mesiac mi zdrochol pes. Naozaj? Nie, povedal som to, aby som konverzoval. Kurva, je to skrátka otrávne. Aha. Zrmáš. Nie, naozaj sa. Nemusíš rozprávať na vás. Pozri, deje sa niečo? Myslím, že som mal trochu návrhy. Naozaj sa nič nedeje. Nie, ignorujú to. Dobre, keď povieš. Ja len prečo nemôžem niekedy hovoriť o sebe? To odkiaľ prišlo, stále predsa o sebe hovorí. Áno, ale... Nevedel som, že mám. Zabíjalo. Nie, nie, hovor. Mne už nebaví hrať tieto hry. Nestačí to? Nie. Potrebujem vedieť, že si skutočný. Potrebujem počuť tvoj hlas. Samozrejme, že som skutočný, to s kým si myslíš, že si tu počíš už niekoľko týždňov? Ako to mám vedieť? Ako to máš vedieť? Ty si len to, čo hovoríš, že si. Pozri, na začiatku sme si to povedali, teraz mi jednoducho musíš veriť. Prečo sa nechceš stretnúť? Na začiatku si chcel. Neviem. Neviem. Dobre, neviem. Chcela sa len vyhovárať. Stretneme sa, ale prečo je to teraz také dôležité? Myslel som, že je to pekné medzi nami. Hej, ale stále je to o sexe. Ja v tom nevidím problém. Na začiatku si na to chcem hneď skočiť. Nechápem... Nechápem, prečo teraz meníš pravidlá. Mám ťa rád. Mám ťa rád! Pozri. Mám ťa rád! Mám ťa rád! Ešte nie. Tak, kedy? Prečo je to také dôležité? Pretože potrebujem viac. A to si myslíš prečo? Thank you.
Ahoj. Dlho sme si nepísali. Chceš pokecať? Samozrejme. S čím? To je v pohode. Prepáč, že som bol na teba hnusný. Máš právo cítiť, čo chceš. Možno mi to neuveríš, ale chýbal si. Si tu? Už? Aha, tak jasné. Áno? A prečo už nie si v televízii? Prečo? Prečo to robíš? Neviem. Neviem, či budem môcť. Ako sa voláš? Aby sa mu dostal viac pod kožu. Dáva odpovede na otázky, na ktoré sa nikto